Pavúk, ale útoky sú premiešané s Révajom v prvej formácii, Skalický a Kojš, ktorý ten včerajší zápas, ten semifinálový proti Kanade vôbec nehral. Aj na budúcoročných majstrovstvách sveta. Áno, táto 95-ka ročník je slabší, všeobecne považovaný Sa našim podarilo zachytiť švédsku rozohrávku, gól! Vyhrávame 1-0 po strele Davida Šoltésa. Jeho druhý gól na turnaji. Dorážke, ale Skalický získal puk späť. Révaj. Jeho prihrávka na úplne voľného Rosandiča. Gól! 2-0 Mislav Rosandič. Na ofenzívnom výlete Švédi prehrávajú o 2 góly. Prihrávka na úplne voľného hráča. Švédska kombinácia a Nylander znižuje na 1-2. Teraz si nás Švédi bohužiaľ rozobrali touto peknou kombináciou a Denis prvýkrát inkasoval v 11. minúte. Bačíkovo vyhodenie, zachytili Švédi a je to vyrovnanie. Taká istá situácia ako pri prvom góle. Už sú naši rozostavení. Tak teraz je čas na to, aby Révaj niečo vymyslel. Vymyslel prihrávku! Gól! Skalický využíva presilovku a ešte máme ďalšie 2 minúty. Tak Palo, ten nielen dnešný, ale celkovo svoj výborný výkon na tomto turnaji dnes korunoval. A Slovensko opäť vyhráva. Doma strela znovu zblokovaná a Révaj vyráža dopredu. Révajová prihrávka. Kojš! Gól! V poslednej minúte Slovensko vedie 4-2. Odpočítavame posledné sekundy a oslavujeme bronzových hrdinov slovenských juniorov, ktorí sa už teraz tešia. Nikto ich tam nedokázal zadržať. A tu sú dvaja, ktorí na tom majú najväčší podiel. Kapitán Révaj, brankár Godla.